3 najhoršie rady z internetu, ktoré sľubujú mladosť, ale robia vás staršími. Prvý takýto zaručený tip je umývať si tvár ľadom. Chlad zužuje cievy, narúša krvný obeh a časom robí pleť matnou a citlivou. Druhý je natierať si tvár olejmi. Olivový olej, kokosový olej a iné oleje upchávajú pory, vyvolávajú zápaly a zhoršujú pigmentáciu. Tretí sú časté peelingy a drsné peelingové prípravky. Pravidelné poškodzovanie pokožky rozbíja jej ochrannú bariéru a urýchľuje tvorbu vrások. Ak chcete pleť naozaj omladiť, potrebuje výživu, obnovu a povzbudenie vlastnej tvorby kolagénu. Práve preto experti z centra Bolotova vytvorili krém od Bolotova s morským kolagénom a extraktom z červených rias, ktorý pleť do hĺbky vyživuje a hydratuje, obnovuje jej pružnosť a zjednocuje farebný tón. Už po niekoľkých dňoch je pokožka pevnejšia, sviežejšia a žiarivejšia akoby po odpočinku. A po ukončení kúry sa na seba v zrkadle sotva spoznáte, pleť pôsobí mladšie a okolie si to všimne. Pripravil som pre vás úplné informácie o kréme od Bolotova. Napíšte v komentári slovo krém a ja vám ich pošlem v súkromnej správe.